Ahojte, v tomto videu si porozprávame niečo o fóbiách. Fóbia je iracionálny a prehnaný strach z konkrétneho objektu, situácie alebo činnosti, ktorý vedie k vyhýbavému správaniu, psychickému i fyzickému diskomfortu. Patrí medzi úzkostné poruchy. Nie je to len strach. Človek si často uvedomuje, že jeho reakcia je neprimeraná, ale nedokáže ju ovládať. Fóbie môžu vzniknúť kombináciou viacerých faktorov. Biologické a genetické faktory, tak fóbie sa môžu vyskytovať častejšie v rodinách, kde je genetická predispozícia k úzkostným poruchám a kde sú nejaké poruchy v mozgových chemikáliách, napríklad nízka hladina serotonínu. Psychologické faktory, napríklad nejaká traumatická udalosť alebo prebratie fóbií od svojich rodičov. Sociálne a kultúrne faktory, tak spoločenský vplyv. Niektoré fóbie sa častejšie vyskytujú v konkrétnych kultúrach a taktiež aj médiá, napríklad horory môžu spustiť strach z tmy alebo duchov. Tak najčastejšie fóbie: arachnofóbia, strach z pavúkov, klaustrofóbia, strach z uzatvorených priestorov, agorafóbia, strach z otvorených priestorov alebo verejných miest, akrofóbia, strach z výšok, ofidiofóbia, strach z hadov, sociálna fóbia, strach zo spoločenských situácií, emetofóbia, strach z vracania, dentofóbia, strach zo zubára. Najmenej časté a bizarné fóbie: aplutofóbia, strach z umývania alebo z kúpela, nomofóbia, strach z toho, že človek nemá mobilný telefón, xantofóbia, strach zo žltej farby, hephefóbia, strach z dotyku, ergofóbia, strach z práce alebo z pracovného prostredia. Fóbie sa prejavujú rôzne, napríklad zrýchlený tep, potenie, pocit dusenia, napätie svalov, nevoľnosť, panika, úzkosť, túžba uniknúť, pocity straty kontroly alebo pri silnej panike myšlienky na smrť. A ako sa liečia fóbie? Kognitívno-behaviorálna terapia je najefektívnejšia, pracuje so zmenou myslenia. Expozičná terapia, postupné a kontrolované vystavenie sa spúšťača fóbie, medikácia, napríklad antidepresíva. A pár zaujímavostí o fóbiách. Tak fóbie má viac ako 10% ľudí počas života. Existuje viac ako 500 druhov fóbií, niektoré z nich nie sú oficiálne klasifikované. Zvieratá majú tiež fóbie, napríklad psi sa boja búrok alebo ohňostroja. Fóbie sa môžu objaviť už v detstve, ale aj v dospelosti. Niektoré fóbie sú kultúrne špecifické, napríklad v Japonsku je bežnejšia tajný kyohushu, strach, že niekoho obťažujem svojou prítomnosťou alebo vzhľadom. Tak toto by bolo všetko o fóbiách. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a ďakujem vám za pozornosť.